Vítajte priatelia, vítam vás pri ďalšom rozhovore s veľmi inšpiratívnym mladým mužom Ľubomírom Judiakom. Vítaj Ľubko. Ďakujem, vítajte. S Ľubkom sme sa zoznámili tiež v Chorvátsku na spoločnej dovolenke alebo takej pracovnej ceste minulý rok. A my máme taký špeciálny vzťah, my sa navzájom vždy inšpirujeme, doťahujeme. Máme takú ako zdravú súťaživosť, čo nás veľmi spája, aj ten predaj. Ľubko je veľmi dobrý predajca a ja ho vnímam ako inšpiratívneho, pretože má len 21 rokov a v tom veku už dokázal veľa vecí v biznise, vo svojom osobnostnom živote a stále na sebe maká, rastie, čo mne sa veľmi páči a imponuje mi tá jeho taká mladá dravosť a energia, že si ide za svojimi cieľmi. A dnes sa s nami podelí aj o tú jeho cestu, čo mňa osobne veľmi teší, že prinesieme vám zase iný pohľad na to, že v tom mladom veku máte ten veľký potenciál, čo sa týka tej energie a mne sa páči, že môžeme byť inšpiráciou aj pre tých mladých ľudí, ako dosiahnu možno ten život snov a tie úspechy. Takže Ľubko, ešte raz vítaj a poďme tak pekne po poriadku predstaviť poslucháčom ten tvoj príbeh. Skús povedať, ako si sa dostal k tomu, čo robíš dnes, aké boli tvoje začiatky a kľudne choď aj tak viac do hĺbky. OK, OK. Takže všetkých vás tu vítam. Som veľmi rád inak Stano za pozvanie, že môžem byť súčasťou. Takže presne ako si Stano povedal, sme takí takzvaní rivali, ale určite by som to nejako už teraz, bolo to asi skôr v tom Chorvátsku a potom po nejakom čase, teraz sme už znova taký ťahovník celého toho týmu. To je extrémna výhoda, čo som si aj ja uvedomil. Ale takže na úvod, volám sa Ľubomír Judiak, mám 21 rokov, pochádzam z Oravy. A tie moje začiatky, mám 21 rokov, čiže začnem od tých, úplne že od toho nižšieho veku. Takže tá moja cesta začala v nejakých 9 rokov. Zhruba keby som to nejako tak dal, že som sa stretal s prácou, s nejakými peniazmi, ktoré som dostával za nejakú odvedenú prácu, tak to začalo v 9 rokoch. Bol som s bratom u nás na dvore a káľali sme tam drevo proste a stále na nás bol, alebo si nás všímal taký podnikateľ od nás z dediny a tým, ako my sme si to brutálne išli a dávali sme do toho kopec energie, tak po nejakých pár dňoch nás oslovil a či nebudeme pre ňoho ako pomocníci. Tak jasné, že sme to zobrali zarobiť prvé peniaze, kto to nechce ako mladý chalan. Takže bola to firma kamenárstvo, takže sme tam betonovali, robili sme mu proste pomocníka, čo sa týka toho jeho jobu. A takto som v tej práci bol vyše, pomaly do nejakých 15 rokov, mm-hmm. Že proste som stále chodil do školy a zo školy do práce a stále sa to takto obmienalo a samozrejme, že aj cez prázdniny. A tým, že som vedel vždycky nejako zarobiť tie peniaze, alebo stretával som sa s ľuďmi, kde sa zarábajú peniaze a jedno v akom obore to bolo, ale proste strašne ma to fascinovalo, že chcem sa mať v živote dobre. A už tých 9 rokov som to pochopil, že nechcem byť len taká príťaž na mojich rodičov. A tam nie som ani príťaž teraz. Ale myslel som to tak, že chcel som im niečo odľahčiť skrz toho, že už vtedy som mal nejaké ciele a túžby. Vtedy som chcel byť najlepší motokrasový jazdec. A to bola presne tá moja túžba. Čiže tento podcast je aj o investíciách. Áno. A práve to bola tá prvá moja investícia. Že ako som pracoval v tej práci, tak tie peniaze som dával do motoriek, ktoré sa mi zhodnocovali, ktoré som si opravoval a potom som ich predával. No ale aby som sa vrátil k tomu motokrosu, tak chcel som byť proste najlepší jazdec. Kupoval som si fakt, že dobré motorky na to, že som mal... Prvá motorka bola v 15 rokoch, trvalo mi to nejaký čas, kým som na ne zarobil. A snažil som sa byť proste najlepší. Snažil som chodiť na závody, ale čo som nerobil, netrénoval som. A proste, viete, to máte presne, keď každý hovorí, že chce byť najväčší milionár, chce byť vo všetkom najlepší, ale málo čo pre to urobí. A to bol presne ten môj problém a ja som si to vtedy aj uvedomil, že keď som chodil na tie závody, tak som skončil 6., 7., 8. Takže to neboli neviem aké geniálne výsledky a
tým, že ja som pozeral na toho Antonio Cairoliho, proste svetová topka a mne sa to nedarilo, tak ma to potom demotivovalo a stačilo len proste makať viac. Stačilo makať na strave, na tých tréningoch a kto ho vie, možno by som bol topka Slovenska. A tým, že proste som v tom nebol dobrý, tak som si po nejakom čase uvedomil, že to nie je pre mňa. A začal som rozmýšľať, kde tie peniaze správne investovať. A samozrejme, Slovensko, budeme mať aj tému o tej finančnej gramotnosti, ale Slovensko je také, že z mesiaca na mesiac z mladých ľudí miliardári. Áno, áno, ideálne. Áno. A to bola presne aj moja cesta, čiže trading a krypto. Do tohto tradingu a krypta ma zasvetil môj najstarší brat, Dušan, ktorý mi ukázal tú cestu, ako sa to dá reálne robiť a ktorý si to sám riešil, ale tým, že proste pracoval v práci a tým, že nemal dostatok toho času, tak som to začal riešiť ja. Uh-huh. A na birmovku mi dal prvých 1000 eur, ktoré som sa snažil zhodnotiť takto v tradingu, samozrejme aj v tých motorkách. Ešte stále to bolo také, že som dúfal. A nezarobili sme tam malé peniaze, bolo to akože zaujímavé zo začiatku, ale bralo mi to extrémne veľa času, energie a proste nebol som v tom doma. Vieš, ja som človek, ktorý sa rád stretáva s ľuďmi, ktorý proste je komunikatívny a keď si zavretý niekde za tým počítačom kokos deň, večera, stále proste, tak zmeny nálad, proste doma naši ma brali ako raz milionára, raz, kedy ho vyhodím z domu. Takže určite ste si s tým aj vy prešli, ak riešite investície, trading musel robiť asi každý, alebo aspoň si ho vyskúšať. Takže potom po nejakom čase som zavrhol na trading, lebo som vyhorel a išiel som do zahraničia zvárať. Môj otec je zvárač, moji bratia sú zvárači. Zvárali sme, alebo zváral som technológiou TIC. Zvárali sme nerezové potrubia, pivovary, mliekárne, chemičky, medicínsky priemysel, Pfizer a podobne. Takže bola to takisto už tá precízna práca, kde sme museli dať zo seba fakt, že maximum. A zarábali sme tam pomerne dobré peniaze. Uh-huh. Akože fakt, že pomerne dobré peniaze. A potom som sa ocitol v tej situácii, že čo s tými peniazmi? Že proste, viete, mladý chalan, pekné oblečenie, auto, jedno s druhým, samozrejme, že každý si potom ide a každý to chce. Ale tým, že ja už od toho útleho veku som rozmýšľal, kde tie peniaze správne investovať, lebo správny podnikateľ zarába vtedy, aj keď spí. A to bola tá presne tá moja cesta a to som vždycky chcel, takže som rozmýšľal, že čo a ako, čo s tými peniazmi. No a vtedy som samozrejme, a sociálne siete už fungovali, preto aj mňa nájdete najviac na sociálnych sieťach, lebo sám som ich využíval pri tom, ako, kde mám a ako mám správne investovať. Takže našiel som si jedného človeka, bol to Andrej Juhaniak, asi v týchto podcastoch bolo viackrát spomenuté jeho meno. Áno. Ale tá naša cesta bola v tom zaujímavá s Andrejom, že ja som bol extrémne egoistický. Na tých začiatkoch som bol taký, že chytený z toho tradingu, zavolali sme si a vravím mu, že potrebujem 1000 eur mesačný pasív. Že proste toto potrebujem a koľko musím investovať, aby som mohol sa dostať na túto mesačnú rentu. A on mi povedal, že 100 000 eur. Že tebe jebe, nie? Že, kde by som ich nabral, ty kokos? A že proste asi to vytradujem za plne iné prachy a oveľa skôr. No a potom sa stalo to, že som spálil dva účty. No a potom som mu znova zavolal, znova ešte, že Andrej, že koľko to mám investovať? No a povedal som mu, že ešte, že toľko nemám, ale nastavil ma na ten mindset, že ono to nie je zložité sa dostať na tých 100 tisíc. Presne. Keď človek si fakt uvedomí to, že reálne mesačne pravidelne investuje a potom má nejaké expresné platby do roka, takže proste nejaké zvýšené platby, tak akože ten čas ide extrémne rýchlo a my ani sami nevieme, ako sa na tých 100 tisíc dostaneme. Takže Andrej ma takto správne nastavil, bol, viete, to máte ako v tom predaji, keď chcete predávať, tak musíte mať toho správneho inštruktora
ako na tej autoškole, že sedí tam ten inštruktor vedľa vás a pridáva vám a uberá plyn, ide po tej brzde a potom si uvedomíte po nejakom čase, že idete sám do Chorvátska na dovolenku, 200 po diaľnici a jo, s jednou rukou na volante. Áno. A presne toto bol ten Andrej, ten môj inštruktor, ktorý ma stále vedie a my sa takisto extrémne teraz aj doplňame, aj sem sme mali strašne dobrý rozhovor, tak stále tých inštruktorov si treba hľadať. Uh-huh. A ten inštruktor bol a je pre mňa Andrej. A to bol ten začiatok budovania tej komunity a vtedy som si uvedomil, že nejde tu len o tie peniaze, ale reálne ide tu o tie vzťahy. Tak, presne. A vtedy si človek uvedomí, že dokonca aj keď máš tie prachy, tak si chceš tie prachy užiť s dobrými ľuďmi. A keď ich nemáš okolo seba, tak si ich chceš kúpiť. A to nie sú tí dobrí ľudia. Takže to je takisto veľký problém, že ľudia sa, a ja sám sa niekedy prezentujem, že čo si zarobím a vtedy chytáš tých nesprávnych ľudí, veľa ľudí je s tebou kvôli tým peniazom a mne sa extrémne páči, že my ako komunita sme pre seba, že chceme sa v živote posúvať, chceme v živote rásť a fakt ten osobnostný rozvoj je mega dôležitý, lebo keď človek osobnostne rastie, tak samozrejme, že zarába aj väčšie peniaze. Mm-hmm. Takže to bola taká moja cesta, dokým sme začali sa spolu stretávať a začali sme spolu makať. Takže to bol ten môj začiatok. Mm-hmm. Áno. Ľubo, povedz ešte, čomu všetkému sa venuješ vlastne dneska? Čo máš na starosti? Ako možno vyzerá tá tvoja pracovná náplň? Tá moja rutina, hej? Áno, vlastne áno. Tenná rutina. Takže musím sa priznať, že ja nie som nejaké ranné vtáča. Donedávna som bol nastavený tak, že som uzatváral zmluvy a riešil predaj, riešil biznis aj o 2 ráno. Takže som bol taký extrémne posunutý, že donedávna som vstával tak zhruba o nejakej 9. 10. a makal som do nejakej 1. 2. prišiel som domov, šiel som spať, ale nemalo to význam, hej, že nebolo to správne nastavenie, trvalo mi to zhruba 1 rok. Ako biznis mi fungoval, uh-huh. Biznis nebol problém, len potom človek zistí, že nerieši iba ten predaj, že keď si predajca, tak riešiš len ten predaj, ale už keď si manažér a riešiš tú svoju štruktúru a tých ľudí, ktorých ty reálne riadiš, tak zistíš, že musíš si aj ten život úplne prenastaviť. Tak. Hej, že to som takisto potreboval pochopiť, takže donedávna to bola tá rutina taká, že o nejakej 9. 10. stávačka a Máme tu brutálnu traktor. Ej, inak to je tá loď. Takže o nejakej 9. 10. vstávačka a ísť do fitka. To bola tiež skôr o tej 6. 7. musím sa priznať. A proste ja som makal non-stop. Či som bol na obede, či som bol s kamarátmi na pive, či som bol s frajerkou, či som bol hoci kde, tak som makal non-stop. A tým, že tá osobnosť rastie a cítim aj na sebe, že v tomto som podrastol, tak som si uvedomil, že nejako musím si manažovať aj ten čas. Uh-huh. Takže momentálne moje ráno začína 6.30, dáme si s chalami poradu, predstavíme si to, čo reálne sme vybudovali alebo čo sa nám podarilo deň dozadu. A dáme si zase znova tie ciele. Tie ciele sú extrémne dôležité, lebo vtedy máte na čo mieriť a nie ste frustrovaní a demotivovaní, lebo vy sa chcete v živote posúvať a chcete rásť. A vy vidíte, že keď ten jeden maličký cieľ splním, keď si ustlem tú posteľ, keď prinesiem časovú a finančnú slobodu jednomu človeku, tak ma to extrémne nabije energiou a proste začne fungovať. Ja som ten extrovert. Mm-hmm. Ja som človek, ktorý sa zobudí s pomerne málo energiou, alebo s málo energiou a tým, ako sa stretáva s tými ľuďmi, tak sa extrémne dobíja. A zaspávam s 100% energiou a vtedy mám problém so spánkom. Takže... No áno, áno, my sme v tomto taký podobný, že radi využívame tie sociálne siete, sme medzi ľuďmi, áno, kde áno. To žije. Dobre, Ľubko, čo a je tak... Ak no, môžem, no, poď, môžem, poď. Môžem povedať, že čomu sa venujem. Takže momentálne som určite aktívny v predaji. Je to extrémne dôležité. Naučiť sa predávať je top skill, ktorý každému odporúčam. Je jedno, akú službu, je jedno čo. Keď pôjdeš na rande alebo pôjdeš s dievčaťom a keď sa naučíš predávať, tak predáš aj svoje myšlienky a
to dievča to vycíti a proste si ten kvázi alfa. A takisto manažovanie ľudí, starám sa o tým ľudí, ktorí reálne sú predajcovia, čiže tá moja úloha je už viac menej manažer toho našeho týmu v tej našej komunite. Super. Takže proste to je u mňa najdôležitejšie, takisto mám dve firmy, uh-huh. Mám dve investičné firmy, ktoré sa venujú akože sprostredkovateľskej provízii. Potom takisto som spoluzakladateľ investičného družstva AGF Community. A takže starať sa o ten kompletný celok, aby to fungovalo, aby to rastlo, aby sme my ako spoločnosť prosperovali a aby sme vyzdvihli aj tú strednú vrstvu, aká je bola tá stredná vrstva, taký štát. Super, super. To sa mi páči. A keby si sa tak pozrel z nadhľadu na ten tvoj život, čo je tá tvoja dlhodobá vízia, čo je ten tvoj životný cieľ dlhodobý? No, tak to je ťažká otázka. To je extrémne ťažká otázka, lebo mám 21 rokov a zistil som, že v priebehu nejakého času sa mi to dokáže zmeniť, ale tá vízia určite nie. Tá vízia je stále rovnaká a človek na ňu mierí tak v podobe tých 10 rokov. A tá vízia je inšpirovať s pomocou všetkých nás, tých lídrov a tých ľudí, proste, ktorí to chcú s nami tvoriť, fakt tú miliardu ľudí. A uvedomil som si to, že fakt tu nejde o tie peniaze, alebo aj keď ide o tie peniaze, tak ide o to, že s akými ľuďmi stráviš ten čas spolu s tými peniazmi. A dostať tých ľudí na takú finančnú slobodu, aby proste niekedy za mnou prídu a povedia mi, kokos Ľubo, som extrémne rád, že som ťa spoznal a kiež by som ťa spoznal skôr. A proste to je tá moja motivácia, tá moja úplne že top energia, keď príde za mnou človek a povie mi, že kokos. extrémne na sebe makáš, pracuješ, že kiež by som ťa poznal skôr a som brutálne rád, že sme spolu ako v komunikácii a že tvoríme spolu niečo a inšpirovať takto ľudí, zarobiť pochokot peňazí. Jasne. To je takisto môj extrémny cieľ a aby som pomohol aj kompletne tej spoločnosti. Veľa ľudí si povie, že treba zarobiť, lebo keď je človek správne nastavený, tak s tými peniazmi vie urobiť nádherné veci. Uh-huh. Takže aj my sme dneska sem v Thajsku, zobrali sme so sebou takisto aj mladých ľudí, ktorí sú s nami pomerne krátko a vidím to na nich, že proste keď má človek tie peniaze, tak vyčarí úsmev na tvári tým druhým. Tak máme väčšie možnosti, vieme pomôcť väčšiemu počtu ľudí. Áno, my sme tu spoločne na, ani to nenazvem dovolenka, je to pracovná cesta. Určite, určite. Thajsku s top 8 obchodníkmi z našej firmy a Ľubko je jeden z nich, ja tiež aj ďalší ľudia, ktorí sú tu s nami. Lebo Ľuba zaujíma ten predaj hodne a je v tom dobrý. Ďakujem. Takže... A ty si stále si lepší, musím uznať. Áno, áno. Ale kokos ešte zase dobré, že mám 21. Presne tak. A máš dobrú motiváciu. Áno, áno, áno. Ľubo, keď sa pozrieme naspäť na to Slovensko, naše krásne, tak čo ty vnímaš ako tie problémy? Možno aj tých mladých ľudí, ale celkovo problémy ľudí, čo sa týka tých peňazí, finančnej situácie, gramotnosti. Žil si aj v zahraničí, vieš si to porovnať, takže aké sú tie výzvy na Slovensku a čo s tým ideme robiť? Tak tie výzvy na tom Slovensku a tie problémy, ľudia extrémne závidia. To ja vnímam ako najväčší problém a s tým som aj dosť dlho bojoval, že keď ti tak človek nepraje a nevieš si to nejako rozdeliť, že či to je závisť, alebo je to fakt realita, že robíš niečo zlé, alebo tak sa to niekedy dokáže položiť. A to by som chcel brutálne zmeniť, aby to bolo možno takisto ako v tej Amerike, alebo takisto keď som fungoval v Nemecku, tak ja som tam chcel urobiť niečo nové a bolo to akože v úplnom inom jobe, ako robím teraz a ten riaditeľ alebo ten človek, ktorý bol nado mnou, prišiel, choď do toho, uvidíš, či sa popálíš a extrémne mi dávali ten drive. Sem na Slovensku sú tí ľudia, že ťa tak niekedy aj potiahnu dole, vieš, že sám si možno aj ty to reálne vieš, že možno aj preto sa prezrádzam, že sa sťahuješ do Čiech, že
že tá závisť a troška možno aj tá nenávisť je u nás extrémne veľká. Sem sme v Thajsku, sem ľudia nezarábajú toľké peniaze, majú tie ciele, majú tú víziu, majú to životné poslanie a sú extrémne vysmiatí. Človek sa tu cíti brutálne dobre a nikto nerieši iných ľudí. Takže chcel by som zmeniť to a vnímam to ako ten problém. Extrémnu závisť, aby sa človek sústredil na seba, aby neriešil tie ostatné životy. A to je pre mňa aj veľmi dôležité. Včera som pozeral jedno video a bol tam 9-ročné dieťa, že je frustrované a je v depkách a čo to má znamenať? Ty vole, veď ja som o dosť mladší aj od teba a povedz mi, mal si v 9 rokoch nejaké depky, ale... som nemal čas na to, my sme boli vonku, skákali sme, behali, hrali futbal a neviem čo. A to presne aj tie sociálne siete robia, hej, že keď ten človek ich správne použije, tak je to brutálny nástroj. Uh-huh. Ale keď to ľudia fakt, keď ich to pohltí a vidia tie vysnívané životy, tie... A ten človek sa zamyslí stále to, ako lepšie žije a nezamyslí sa nad sebou, ako sa v živote posunúť. Mm. A potom tí ľudia sú demotivovaní, sú vysatí zo života, proste začnú závidieť tým ľuďom a šíri sa tá zlá energia. Takže chcel by som určite ovplyvniť tých mladých ľudí v tom, aby sa sústredili na seba, aby sa pozerali na to, OK, mám nejaký problém, 90% problémov riešia peniaze, taká je proste realita. Ako to idem riešiť? A nie, že proste pozerať sa na to, ako ja na toho Antonyho Caironiho, Pane Bože, chcem byť najlepší, ale proste čo urobiť preto, aby som bol najlepší? Proste trénovať, držať stravu, makať na sebe, vstávať ráno, stretávať sa s ľuďmi, ktorí sú oveľa lepší od teba a dať túto mentalitu do tých ľudí, že proste zarábať peniaze, začať na sebe makať, sociálne siete využívať, ale v prospech samého seba. A tvoriť tie komunity a aby tí ľudia vedeli rozlíšiť aj skrz tie sociálne siete, čo je pravdivé a čo nie. Áno, áno, ja súhlasím s tebou, Ľubo, že tá závisť a chamtivosť sú také veci, ktoré brzdia tých Slovákov a aj starších, aj mladších ľudí. A ty môžeš inšpirovať veľa mladých ľudí, čo mne sa páči, že... Snažím sa. Im ukážeš ten život, že nemusia proste ísť len do tej fabriky a tam straviť celý život, ale že dneska naozaj sú tie iné možnosti. Trošku na to nadviažem, že čo sú podľa teba tie chyby, čo robia tí mladí ľudia na tom Slovensku, že prečo sa im nedarí dosahovať tie ciele a sny? Uh-huh. Tak za mňa určite, že si tak neveria. Uh-huh. Skrz toho, že žili sme tu nejakom... neviem, či to nazvať socializmus, komunizmus. A keď je odo teba tlačené, keď nie si ten diviak. A do mňa to bolo tlačené tiež, ale ja mám akože extrémne dobre nastavených rodičov, hej, že dali mi všetko, čo som potreboval. Mal som jedlo, kedy som potreboval. Mám milujúcich rodičov, takže mali sme aj my nejaké problémy. To určite by som dal možno do nejakého iného rozhovoru, ale moja mama je napríklad podnikateľka. Uh-huh. A od nej som takisto extrémne toho veľa chytil, že dá sa na tom, aj na tom Slovensku extrémne dobre podnikať a proste narasť ako aj tá osobnosť. Ale aby som sa vrátil k tomu, k tej otázke bola... Tí mladí ľudia, že prečo nedosahujú tie svoje sny. Áno, áno. Takže určite pred ten komunizmus, hej, že proste bolo to nastavenie také, pôjdem si do tej roboty, odrobím si tú desinu, niečo zarobím a reálne ani sám sebe neverím, že môže mať niečo viac. Mm. To je jedna vec. Potom aj do tých ľudí je to reálne tlačené a malé ciele. Malé ciele. Mm. Keď tí ľudia si dávajú reálne, že chcú mať krásnu rodinu, pekný dom, sú to nádherné ciele, ktoré mám aj ja. A to musím povedať, že mám a ja takéto ciele a je to extrémna hodnota ide z tých cieľov, ale proste prečo nemať krásny biznis, krásne auta, prečo nemať tých domov oveľa viac, prečo si neužívať dovolenky, prečo sa nestretávať s ľuďmi, s akými chceme a reálne človek to pochopí, že keď sa chceš stretávať s ľuďmi, s ktorými chceš, tak to stojí a prachy.
Tí ľudia nie sú len okolí 50 km okolo teba. Ale my sme sa boli u Maťa Koleničku napríklad vzdelávať a nestalo nás to dosť veľa peňazí. Dosť. A ja som si vtedy vravel, ty vole, neviem, či je to tá pridaná hodnota za tie peniaze, ale brutálne som zmenil názor a extrémne nás to posunulo, verím, že aj teba. Ja úplne súhlasím s tebou, že keď chceš byť s tými kvalitnými ľuďmi a učiť sa od nich, musíš si to zaplatiť proste. Áno, a na to potrebuje zarobiť prachy a keď chceš zarobiť prachy, tak tá fabrika ti na to nestačí. Presne. A ja som takto ťahal dve práce naraz. Ja keď som bol v Nemecku, tak zarobil som tam 5-6 tisíc eur mesačne. Aj tak mi to bolo proste málo a ešte vedel som, že od tej 6. do tej 10. mám čas. Mm. A mal som tam napríklad jeden deň v týždni voľný, tak som začal tvoriť biznis. Začal som zarábať viac a viac a viac peňazí a nehovorím, že si netreba sa naháňať len za tými peniazmi a človek si potom povie, že po nejakej chvíli, kokos, že nebolo to možno správne rozhodnutie. Mm. Treba sa na nejaký čas aj zastaviť, užiť si to s tými ľuďmi, povedať si, že wow, bola to dobrá robota, mm-hmm, a ísť znova ďalej. Presne, neprišli sme sem len váľať šunky a oddychovať. Presne tak. Super, super, Ľubko. Sme pri tých peniazoch, to je taká, aj na Slovensku je to hodne citlivá téma pre ľudí. Určite. Mnoho ľudí má k tým peniazom taký pokrivený vzťah, alebo lipnú na tých peniazoch. Ako je to u teba? Aký je tvoj vzťah k peniazom? Ako sa ty na to díváš? No, túto otázku tiež dostávam dosť často. Ja sa k peniazom pozerám tak, že je to extrémny prostriedok na to, aby som mohol šíriť dobro. Uh-huh. Aby som mohol šíriť tie moje myšlienky. Pre niekoho nemusia byť tie správne. To úplne, že chápem, že 100 ľudí 100 chutí, ale verím, že na svete je brutálne veľa ľudí, ktorým by som vyhovoval, ktorým by som sedel, ale reálne ma nepoznajú. Uh-huh. A tým, že ja chcem, aby ma poznalo čo najviacej ľudí, aby som tým ľuďom čo najviac pomohol a na to potrebujem zarobiť peniaze, tak mám k ním extrémne taký vzťah, že kámo, ja ťa potrebujem. Že proste... A ako ich musím nájsť, alebo proste čo robiť, aby som ich mal čo najviac. Mm-hmm. Čiže môj ten vzťah je taký, OK, sú to nejaké papieriky, ktoré dávam do peňaženky, ale za tie papieriky sa dajú kúpiť tie možnosti. Mm-hmm. A sem aj vidíme, že tá Ázia nie je tak nastavená na tie papieriky a na tie možnosti. Ľudia tu žijú úplne že z iných vecí. Možno to duchovno tu tvorí tú väčšiu čas, ale my sme tí Európania, a na tej Európe fakt máme tie možnosti za tie peniaze. Tak. Takže ja vnímam takto peniaze. Mám brutálne možnosti za to extrémne sebe pomôcť, svojej rodine, svojim blízkym, dať im takisto možno to, čo ja som na tom začiatku nemal. A viem, že si ten život užijem s nimi oveľa viacej naplno, takže nehovorím, že ich milujem. Mm-hmm. To je taká... Ale prečo nie? Áno, každý si to nastaví osobne, ten vzťah a za mňa... Reálne vieš, keď si nenastavíš ten vzťah taký, že ich miluješ, tak si ich možno aj odkúdiš. Presne, presne. Lebo to, čo máme vo vnútri, pritiahujeme zvonka. Celkovo nás spája s Ľubom téma predaj. Oboch nás to baví. Ľubo aj prednáša na našich stretnutiach komunitných a seminároch o tejto téme. Je v tom dobrý a má výsledky. Tak povedz trošku viac o tom predaji. Čo je podľa teba základom úspechu toho predaja, keď chceme byť v tom dobrý, v akejkoľvek oblasti? Obeta. Obeta. Jednoznačne obeta. Proste, keď som ja začínal predávať, tak človek si povie, že to nie je vôbec ťažké. Na tom začiatku som si povedal, vieš, mal som brutálne dobrého inštruktora. Uh-huh. A vtedy som si povedal, našu poprvý klient, a viem, že môj inštruktor Andrej mal, tuším, že 50 stretnutí, až kým sa mu to prvýkrát podarilo. Takže ešte aby som potom sa vrátim k tej obete. Takže ešte veľmi dôležitý point, teraz som na to prišiel, že je extrémne, extrémne dôležité mať toho správneho človeka pri sebe, ktorý si prešiel už nejakými tými skúsenosťami, ktorý už vie, čo v tom predaji funguje. A ten človek sa tam potom reálne nájde. Každý sme iný, každý ten predaj chceme riešiť nejako úplne inak. Ale najdôležitejšie je to pre mňa, aby si brutálne rýchlo narastol. Narastieš aj sám. To vieš aj ty, že proste, že sme takí, že vieme aj sami narastať.
ale mať tých správnych ľudí a vzdelávať sa od nich je oveľa rýchlejšie, ako keď ideš len s tým s vlastným myslením do toho. Takže nájsť toho správneho človeka, aby si brutálne rýchlo rástol a on ti toho veľa povie. A tá druhá vec, tá obeta, ísť do toho, aj keď sa ti nechce a keď si povieš proste, že ten človek na mňa povie to, nechce sa mi, ty vole, nejde to, zažije ten človek ten pád skrz toho, že nie ani tak, že s peniazmi alebo tak, ale povieš si, že ty vole, začneš byť nejako demotivovaný z toho osobnostného života a zavrieť tie klapky a proste aj tak ísť ďalej. Že ten človek, keď je extrémne extrémne dokáže obetovať a je disciplinovaný, tak jedno, či robí predaj, či robí šport, či robí politika, to je úplne jedno. Za mňa tieto dve veci vždycky človeka čím skôr, čím neskôr urobia ten úspech. Super. A možno keď sa pozrieš na nejaké aj obdobia, keď si ešte začínal v tom predaji, keď sa ti možno tak nedarilo, že čo si ti musel pochopiť v tom predaji, že kedy si začal mať oveľa viac výsledkov, že na čo si sa tam sústredil pri tom predaji? Vieš čo, ja sa musím priznať, že mne to ako si tak išlo samo. Hej, že ja som bol úplne uvoľnený, vieš, že veľa tých predajcov v dnešnej dobe proste idú tým tlačeným predajom a proste ja mám všetko najlepšie a musíš ísť ku mne a ja ti zmením život a všetko. Ono je to reálne pravda, ten človek tu môže zmeniť ten život, ale ten klient alebo ten potenciálny klient ti to nemusí veriť. A ty keď mu to začneš tlačiť a začneš mu to tlačiť do hlavy, tak tlak vyvíja protitlak a ten človek ti odíde. A tým, že ja som ten predaj riešil tak, že sedeli sme ako my teraz sem a ako sa bavíme teraz o týchto dôležitých témach, tak sme sa bavili s tými ľuďmi, s ktorými som sa ja vtedy stretával o investíciách. Uh-huh. A tým, že oni videli, že mám výsledky, lebo som proste išiel, som makal na sebe od fakt toho útleho veku a potom takisto do toho Nemecka, išiel som do Nemecka bez toho, aby som vedel jazyk, hej. Že, a tí ľudia to cítia. Že proste ty sa prekonávaš, robíš asi niečo správne, keď ti to ide. A ja som proste robil to, že som stále makal. Pozoroval som tých ľudí, ktorí mali výsledky. Niektorí hovorili o výsledkoch, čo je v dnešnom svete takisto veľmi funny. Ale pozeral som na tých ľudí, ktorí mali tie výsledky, ako to robia. A ako to aj ja chcem robiť, že aká tá osobnosť chcem, aby vo mne bola. Takže to som ja reálne robil, že bol som sám sebou, vravel som o investíciách, alebo rozprával som sa o investíciách ako veľmi dôležitej téme. A prišiel potom aj ten čas, hej, že bola tá korona, prišla potom tá vojna, teraz tu máme znova krízu. A tí ľudia to takisto začali potom čo najviac čoraz viac rozoberať. Tým pádom prišli za mnou a spýtali sa ma, hej, že o čom si to hovoril? Ľubo, potrebuješ sa ráno motivovať? Čo ťa motivuje? No, niekedy možno áno. Niekedy aj áno, že niekedy si pozriem tie svoje ciele. Mám ich napísané vždycky v mobile doma na stene. Aha. A poviem si, že dneska sa mi možno nechce, ale ak to v živote reálne chcem dosiahnuť tam, ako to mám napísané, tak musím makať. Ale tá moja brutálna motivácia je stretávať sa s úspešnými ľuďmi, v živote sa posúvať, to, že asi tá najväčšia, fakt ten človek za mnou príde a tá vďaka za to, že čo odo mňa dostal, alebo čo som pre neho reálne mohol spraviť. Uh-huh. To je pre mňa brutálna motivácia. Takisto rodina, takisto moja frajerka je pre mňa extrémna motivácia. A proste ja neviem, to človek ako si v sebe má, alebo keď tak chceš na sebe makať, máš tie stanovené ciele, tak tie ťa brutálne motivujú. Ciele, super. A čo by si ty odporúčil ľuďom, ktorým sa práve že nedarí dosahovať tie cieľe? Čo robia podľa teba zle, keď majú aj možno nejaký cieľ, ale im sa to nedarí? Nevedia to dotiahnuť do toho úspechu? To je veľmi dôležité. Tak za mňa spoločnosť, s ktorými ľuďmi sa stretávaš, keď tí ľudia
okolo teba majú nejaké ciele a takisto sa im nedarí ich plniť, tak nejako ich na nejaký možno čas odstrihnúť, možno úplne ich odstrihnúť a začať sa stretávať s ľuďmi, ktorí majú ciele, ale aj ich aj plnia. Mm-hmm. Takže morálne ty to nasávaš od tých ľudí, vieš, a potom to chceš a tak aj ty a začneš mať oveľa väčšiu chuť zamyslieť sa nad tým, čo robím v živote zle, úplne sa zastaviť a povedať si, OK, keď robím, mám takúto rutinu, idem sa v piatok najebať, prežijem 2 dní potom bolesti, ak ty kokos hlavami nemyslí, tak určite to nie je takisto správne. Takže zastaviť sa, spísať si tie ciele, spísať si tie návyky, ktoré reálne musíme robiť, aby sme tie ciele dosiahli a potom ich pomaly a pomaly dostávať do toho reálneho života a do tej svojej rutiny a takisto tá spoločnosť. Super. Ja súhlasím, kým sa obklopujem, tým sa stávam a poznám to zo svojho života, že keď som mal okolo seba ľudí, ktorí chlastali každý víkend, tak čo som robil? No, to isté. Takže keď veľmi... Makali, keď zarábali väčšie prachy, tak koľko sme si... Ale... Presne, vyberajte si tých ľudí, je to fakt dôležité. Brutálne. Niekto vás nenúti byť v nejakej komunite, nie ste strom, viete sa presunúť. Veď presne toto, že aj keď sú tie komunity správne nastavené, tak oni reálne potrebujú tých ďalších ľudí, lebo ich chcú a chcú im pomôcť. Tak. To je proste úplne, že zákon príťažlivosti. Aké aktívum je podľa teba v dnešnej dobe najlepšie vlastniť? Do čoho ty investuješ? Určite do seba, do predaja. Stále hovorím, keď sa človek naučí predávať, tak jedno z odkiaľ dokáže zarobiť peniaze, jedno s kým, je proste, čo sa týka toho aktívum, keď sa tu budeme baviť o peniazoch, takže môžem to dať na peniaze. Keď sa bavíme už o tých peniazoch, je to fakt taká dôležitá téma v dnešnej dobe. Čo by si ty odporučil svojim známym, alebo proste keď sa ťa niekto opýta, že čo je ten prvý krok, keď chcem zlepšiť svoju finančnú situáciu? Prvý krok, ako zlepšiť svoju finančnú situáciu, výsť možno z nejakého korporátu, ak pre neho pracuješ. Proste, samozrejme, ak máš nejaký cieľ, že chceš ten kariére tam rásť a baví ťa tá práca, proste áno. Len tým, že ja sa stretávam s ľuďmi, ktorí sú úplne že vysatí zo života, stále chodia na tie zmeny ku tým pásom a niekedy fakt ich fakt extrémne, vieš, mám aj takýchto známych, takže určite im odporúčam zastaviť sa, spísať si tie ciele a začať pracovať na predaji, lebo ten predaj dokáže, pri tom predaji ty aj sám vieš, že my nemáme žiadne limity, čo sa týka zarobenia peňazí. Nie sú. Proste OK, zarábame toľko, okoľko si odmakáme. Keď neodmakáme nič, tak nemáme nič. Ale my tu nemáme žiadne limity a to je najdôležitejšie, že keď ťa niečo limituje v tom tvojom podvedomí, ťa to ani nenúti si dávať tie vyššie ciele, tie vyššie vízie. Lebo ty vieš, že keď zarobím 1500 eur, tak ja nebudem snívať o lambe. Hej? Proste prečo by som o ňom reálne sníval, keď viem, že na ňo nikdy nezarobím v tejto spoločnosti, v tejto firme. Takže určite by som odporúčal, ak chceš, čo určite chceš, lebo proste tu riešime, a ak počúvaš tento podcast, tak určite áno. Ak chceš tú finančnú slobodu, tak určite dostať sa z týchto korporátov, dostať sa z týchto komunít, kde sa zarábajú malé peniaze a začať sledovať ľudí, ktorí robia so svojím životom niečo správne a robia to pravidelne a disciplinované. Určite sa treba inšpirovať, že dneska máme toľko možností zarobiť tie peniaze tisíce miliardy. Toto aj môžem na teba tak nadviazať, že ja keď som robil na tých brigádach, ja keď som proste robil potom toho zvarača a tak som si stále vravel, že týmito dvoma, inak to fakt nejde. Proste týmito dvoma rukami, ak chcem niečo v živote dosiahnuť, tak na to zarobím iba týmito dvoma rukami. Ale keď sa človek začne vzdelávať, tak pochopí, že áno, samozrejme, že aj tie dve potrebujeme, ale peniaze sa reálne zarábajú úplne inak. Tak, úplne. Tak, super, to je dobré, že som povedal. Dobre, poďme na také záverečné otázky. Čo je taký kľúčový návyk, čo robíš každý deň, aby si dosahoval tie tvoje ciele, sny a vízie? Čo ti pomáha? Čo mi stále pomáha?
proste by som chcel takisto dodať, že ak nenájdete tú prácu, ktorá sa stane vašim životným štýlom, tak je to proste práca. A tá práca vás zajedno nebude tak baviť, nebudete v nej taký dobrý a reálne, keď ťa to baví, tak si v tom extrémne dobrý. A takže mne extrémne pomáha to, že som sa našiel v mojej práci a je to môj životný štýl. Idem na obed, pracujem. Idem tam, ja stále pracujem. Čiže ten môj návyk je taký, že stále sa chcem zlepšovať, stále sa chcem niekde posúvať. Začal som si inak nedávno robiť reporty. To je veľmi dôležité, dobrý návyk. Takže keď sa stretávaš s extrémne veľa ľuďmi, tak nemáš, aj tá tvoja myseľ, aj ten tvoj mozog má nejaké tie mantinely a keď si to niekde nezapíšeš, tak zabudneš. Tak to na to reálne zabudneš. A takže písať si reálne vždycky plán na dnešok, na týždeň, na mesiac, stanoviť si nejaké tie samozrejme aj tie plány, alebo sme tu vraveli o tom, že tie reporty, lebo reálne potom na to zabudneš a nie si tak profitabilný. Super. Povedz jedného človeka, ktorý ťa fakt veľmi inšpiroval, mal veľký dopad na tvoj život. Je ich viac. Musím povedať, že za ten môj život je ich fakt, že viac. Môžem ich povedať viac? Dvoch, troch, max. Dobre, dám troch. Tak určite moja mama. Určite moja mama skrz to, že mi nedala možno v tom mladí takú tú slobodu, ako sa reálne dnes tým mladým ľuďom extrémne dávam. Ja to nevnímam možno úplne ako správne. Ja som bol prvýkrát v živote v 17 na zábave, prvýkrát v živote som bol opitý v 17. Ja som to vtedy vnímal ako extrémne zle. Že som taký zavretý doma, že všetci sa chodia zabávať, chodia chlastať a tak. Ale tým, že teraz sa stretávam s ľuďmi a povedám, čo ti pere, máš 21 rokov a kde si? A za to fakt má veľkú vďaku moja mama. Že možno ma pred tým takým zlým tým životom zavrela doma a ja som potreboval na nejaký čas, aby som to reálne pochopil. Takže určite moja mama, som za to extrémne vďačný a chcem ťa týmto pozdraviť. Potom určite takisto môj švagor, ktorý mi dal v živote to biznis myslenie. Proste spoznal som ho tak, že prišiel na motorke v čiernom oblečení a proste nevedel som vôbec, kto to je. Hej, v živote mi extrémne pomohol. Ja som mu takisto pomohol s tým, že som ho zoznámil s mojou sestrou a majú teraz spolu krásnu dcéru, Annu. Takže môj švagor ma dostal do toho biznis života a potom určite Andrej. Andrej, ktorý ma dostal do toho predaja, ktorý mi dal extrémne veľa času. Ja mu doteraz budem, do konca života mu budem brutálne vďačný za to, že ja som bol extrémne arogantný, keď sme sa na začiatku spoznali, keď sme mali ten telefonát, hej, a čo ti pere, kto si, čo si, ja sa tu tradujem a ty vyrobíte takéto percentá a takto. A potreboval som nejaký čas, že zistiť na to, že reálne ten stabilný výnos je tisíckrát lepší a proste ideš stabilne po tých schodoch a tak ti to brutálne narastá v tom zloženom úrečení, že nejaký trading ani teraz neriešim, mám ho v portfóliu, ale nejak to neriešim. Super. Takže Andrej mi dal zase ten čas a tú prácu na mne a teraz na sebe extrémne aj cítim to, že môžem inšpirovať ďalších ľudí a dodať im to, čo on a ďalší dva, mama a Marek, mi dali. Jasné, jasné. Super. Dobre, povedz ešte nejakú možno knihu alebo film a tiež, čo ťa inšpirovalo. Grant Cardone, keď nie si prvý, budeš posledný. To určite odporúčam. Tá kniha je hlavne o tom, že vysť v tej, keď zažívate nejaké zlé obdobia, alebo ste v nejakej kríze, svet je v nejakej kríze, tak vtedy začať čo najviac makať. Lebo tí ľudia to extrémne si budú pamätať. Super. Keď im donesiete tie pravidelné, stabilné výsledky v tých zlých časoch, tak tí ľudia si to zapamätajú a keď samozrejme tá doba prejde, samozrejme, že po nejakom čase to prejde,
tak si to budú extrémne pamätať a prídu potom za vami s ešte väčším nadšením. Mm-hmm. Tvoja najlepšia investícia za posledné roky pod 100 000 eur, čo to bolo? AGF. AGF. Určite samozrejme, keď rátam investíciu AGF do peňazí, potom takisto Maťo Kolenička, potom takisto... To bolo vzdelanie. Alebo do seba, osobnostný rozvoj. Takže, ale investícia myslíš do peňazí? Áno. Určite AGF. Určite okay. AGF. Dobre, kde ťa ľudia... No. Riadíme, takže... Áno. Kde, riadíme, kde ťa ľudia môžu nájsť, stretnúť, sociálne siete, web alebo niečo, čokoľvek? Takže, čo sa týka osobne stretnúť, tak máme kanceláriu v Námestove, kde ja som viac menej stále. Takisto v Považskej Bystrici. Sa tam snažím nejako vždycky. Mám tam veľa stretnutí, chodím tam pravidelne. Od apríla určite v Brne. Budem tam možno ešte viacej ako na Orave. Takže Brno, Námestovo, celá Orava, viac menej. A čo sa týka zase tie sociálne siete, na Facebooku som menej aktívny, ale takisto viem odpísať a takto, ale som tam menej aktívny a musím sa zlepšiť. Mm-hmm. Ale na Instagrame som veľmi aktívny, mám telegramovú skupinu AGF Community, kde mám momentálne nejakých 370 členov, takže takisto tam ma viete nájsť. A proste, keď ten človek chce, tak vždycky si ma nájde. A na seminároch prednášaš? Presne tak, sorry, že som zabudol. Na seminároch v Rajeckých Tepliciach momentálne prednášam o predaji. Je to moja najbližšia téma skrz toho, že som sa v tom predaji našiel a je to môj životný štýl naučiť sa to predávať a vždycky aj sa v tom vie človek zlepšiť. Takže určite ma viete nájsť aj tam. Super. No a na záver, možno ak by si to chcel nejak celé zhrnúť to, o čom sme sa bavili, nejaké posledné dve, tri myšlienky, čo chceš ešte odozdať divákom, poslucháčom, tak ešte môžeš. Takže určite by som na záver povedal to, že na tom Slovensku, ak to budeme mať hlavne slovenských poslucháčov, tak nezávidte druhým ľuďom tak, sústredte sa na vlastný život a vtedy pocítite úplne iný rast a dokážete v tom živote oveľa viac, keď začnete riešiť svoj život, svoje posúvanie, svoje problémy. To je najzákladnejší point. Potom takisto začnite viacej obetovať tým vašim cieľom. To je brutálne dôležité, nepozerať sa len na to pozlátko, aké by to bolo, keby som bol bohatý, aké by to bolo, keby som mal tú vysnívanú rodinu. Ale proste, čo musím robiť, ako sa musím správať, aby som to reálne dosiahol. Takže začnite na sebe makať a hneď neodkladajte to vôbec, lebo je to najväčší zabíjač snov. Súhlasím, nečakať na nejaký dokonalý moment. Áno, to je najhoršie. Keď mi prídu dve výplaty, keď sa stane to, že ma povýšia, keď vlastne ísť do tej akcie, vždycky sa reálne dá nájsť tá cesta. Takže toto sú tie moje najzákladnejšie pointy dnešného podcastu. Super. Ak nás chcete stretnúť naživo, tak 25.3. potom je tam nejaký termín aj na apríl. Budeme spolu aj s Ľubkom prenášať na našich stretkách komunity, kde vás pozývame. Dole nájdete aj nejaký odkaz na to, aj na Ľubove sociálne siete, si to pozrite. Ďakujeme, že ste s nami a vidíme sa v ďalších videách. Čaute. Ahojte.